Sprav testy na vodičák? Môžeme. Tak dobrú nocku, Maťko. Nech sa ti niečo pekné sníva. Hazard už je spať. Good night, bratku. A ďakujem za dve. Dobrú. To je o 9. spať. Ich will nicht. Komm trinken. Ich will nicht. Komm schlafen. Ich... Komm schlafen. Som na diskotéke. No, to som ja, som na diskotéke. Toga, drvo seča moj. O, Belgii, Belgii. Sa isto kúkal na tie baby, nie? A vek ti roste, no a tak, a tebe nerastie vek? Ty si akože furt taký 15 ročný, 18 ročný alebo 20 ročný? Woman! Malá, woman. Prečo je všetko o kočkách? To bola asi jaká súťaž, asi je to tam malo vydržať. Mal tam oblúčik ostať, mal tam ostať víťazný oblúk. Chudiatko, jak to tam upravuje, aha. No, pičo. Pane Bože, to je strašné. To bol Harry na maturitách. To pičo. Nechlejte mi, to je taká pičovina. Aha. To som videl, toto som už videl, to bolí dosť. Každé to je video o kočkách. Myslíš, že ten, čo robí tie videá, tak má rád kočky? Only. Tak tie bebe. Muchas gracias, afición. Este para vosotros. I'm begging. No. Dostala po piči. To je hnus. Excuse me, bro. You're excused. And I'm not your bro. Mire, good night. Ježiš Maria. Ježiš. Myslíš, že chlap? Alebo žena?
Bože, to je bolesť, to je strašné. Moja sestra tomu ver. Počujete všetko o kočkách, ty koko? To ma fakt nebaví o kočkách. Toto bola halus. To bol pom. Dobrý reflex, ale že ho vyťahol. Miško, za mňa, Michal Tokar, za mňa, psíkovia. Mám radšej psíkov než kočky. Neviem, kočka je taká. Kočka, robili výskum, neviem, jak na to prišli. Robili výskum, že keď bol majiteľ s kočkou, alebo že keby bol nejaký majiteľ s kočkou v jednej miestnosti a ten majiteľ zomre, tak tá kočka ho zožere. A ďalší výskum bol na psíkov, že toto isté, keby majiteľ zomrel v jednej miestnosti s tým psom, tak ten pes zomre s ním. Proste keby zomrel ten majiteľ, tak ten pes tiež zomre. Umre. Od žiadu. A kočka by ho zežrala. Toho vlastného majiteľa. No a čo, tak skapal, tak ho zežere. A neviem, jak na to tu prišli, či niekoho fakt zabili, aby toto bolo dokázané, ale áno, vraj to tak je. Pes sa naváže citovie, no. Hej, no, pes je strop. To je vernosť. Aký máš názor na plemeno bullterrier? Mne sa páči každý psík. Je to úplne jedno, čo to je za plemeno. Záleží na tom, ako to vychovávaš. Aj bullterrier, aj hociaké bojové plemeno môže byť dobre vychované a môže byť pekné, slušné a nebude kúsať. Podľa mňa aj nejaký taký domalý škrček, ako mám ja, môže byť zle vychovaný a bude drzý a zlý a kúsať bude. Ide o to, ako ho vychováš. Ale píču. Hral si niekdy? Ja som to hral, v Poľsku som to hral. V herni. Ale nie nohami, prstami a išlo mi to príšerne. Príšerne. V Zakopanom. A moc by to nešlo. Je tu vôbec Kevin? Kevo, si tu? Čo tebe, to je strašne vzné video. To je príšerné. Čiže máme nejaké video, ktoré je lepšie a budeme sa smiať?